Keď prispiejete tak strašne veľa, že už nebude mať zmysel jazdiť ďalej. Asimo, it's your head. Christmas head. Ah, I'm a bad. I have a reputation in my country, okay? I'm Santa Claus. I'm Santa Claus. Nebol som príspevok, ale že za fotku. Tak dúfam, že sa s nami odfotíš. Nie, že odfotí, ale že či nedojdeš s nami si dať nejaké drinky. Because in case you actually don't need a drive and you came and managed all your friends, that's like really amazing. Bože, ty si aká pekná. Počkaj. Tak. Poď ešte raz. Akože robila som modelku chvíľu, ale to som... Náhoda, že? Není ja, hej. Mm-hmm. A tak modelky nie sú krásne, to zase, ja som len vysoká, vieš. Aha, jasne, to bolo tým. Určite iba kvôli tomu, jasne. Ty. Každá vysoká je modelka, to si budem pamätať. Chodíme na kávu na 4. poschodí, alebo na kaviare na 4. a na 8. poschodí. No a my chodíme na 4. len kvôli mne, lebo tam je jedna taká pekná babenka. No čiže už to máš predvybraté. Hej, ale furt po sebe... V rámci korporácie. Ale furt po sebe pokukujeme a tak ďalej. A ty sa nevieš ju to? Však, ale je... Počúvaj, ale to je prvý krok. Osloviť, myslím. Ale veď osloviť to je také mainstream. Ja musím byť stále... Osloviť je mainstream? Áno, lebo každý ťa osloví. Ideš v piatok do baru, no ja, že ty teda očakávaš, zatiaľ len vykukuješ a očakávaš, kým dostaneš skvelý nápad, ako ju osloviť. Toto, keď mi Janka povedala, že ide s nami Táňa. Vieš, ak my to herečka. Pripravíme, na mne si to môžeš vyskúšať. Ja som pôvodne tak niečo, že ty. Že ty mi pomôžeš. Bol to najväčší zážitok, stretla som strašne milých ľudí, krásne to bolo, teším sa zasa o rok. Ďakujem. Ďakujeme.